Na Intel Extreme Master v Katovicích máme u mikrofonu také kouče týmu Esuba, Forgiho. Čau, jak se ti líbí, co říkáš na stadion, atmosféru a tak dále? Tak už na prvý pohľad, keď sme prišli do Katovíc, tak naozaj obrovský štadión, ešte vedľa toho ďalšia hala. Keď sme ošli dovnútra, obrovské množstvo ľudí. Ťažko sa tu síce pohybuje, ale tá atmosféra v hale stojí naozaj za to. Hraje se tady důležitý turnaj, sjelo se 12 týmů, tak pojďme jenom v rychlosti shrnout základní skupiny a playoff. Překvapilo tě něco v základních skupinách, nebo je někdo, kdo tě vysloveně jakoby zklamal svým výkonem, nebo naopak? Tak prekvapenia asi iba Tempo Storm, ktorí boli na online v tej kvalifikácii dopadli dobre, vlastne vyhrali tú kvalifikáciu proti najlepším americkým tímom a videl som vlastne tým, že Fallen má s nimi ten projekt, ten brazilský projekt, tak som veril, že oni budú tiež tým, ktorý sa dostane do playoff. A sklamanie určite Envias, ktorí skončili až poslední v skupine, aj keď tam možno skončili poslední iba preto, že z Efragy už v podstate nič nešlo, už aj tak by vypadli, takže už to možno aj pustili a na druhej strane NIP som dúfal, že zahrajú trošku viacej, ale predsa mali dosť vyrovnané zápasy a väčšinou tam rozhodovali iba nejaké chyby alebo individuálne veci. Playoff nám předvedlo opravdu zajímavý zápasy, bohužel my jsme teda samozřejmě fandili Navi s Guardianem, ty si vylámali zuby na Tempo Storm, takže včerejší playoff pro tebe nějaký překvapení nebo někdo, kdo tě vysloveně jakoby zaujal, nějaký play třeba? Prekvapenie, myslím, že nejde všetko tak, ako by som to ja očakával. Tempo Storm proti Navi zahrali naozaj vyrovnanú partiu, nakoniec Navi prešli, tam je naozaj ešte vidno, že Tempo Storm sú mladý tím, sú tam hráči, ktorí sa vlastne prvýkrát objavili tak oficiálne až na tej kvalifikácii na Katovice. Na druhej strane tam bol jediný, čo som sklamaný, tak asi Virtus Pro, ktorý pod podporou domáceho publika minulý rok a aj 2014 vlastne uhrali naozaj dobré výsledky a mali, myslím si, že na tých akciách mali najlepšie výsledky z tých všetkých akcií po celom roku. A tento rok som čakal tiež trošku viacej, ale bohužiaľ Fnatic je Fnatic. No. Tam oni keď sa dostanú do svojho tempa, už ťažko sa zastaví. V finále, jak jsi říkal, asi podle papírek předpadlů se očekávalo Luminosity versus Fnatic. Každého se ptám, kolik si myslí, že uvidíme map a jak to dopadne a jak si ty se na to těšíš tady na tenhle střed dvou stylů? No toto finále som vlastne očakával už od začiatku. Myslím, že to je najlepšie finále, ako môže byť. Predsa len vidíme tým, ktorý má neuveriteľne individuálne dobrých hráčov, či už je to JV alebo Olof, ktorí naozaj dokážu sami úplne rozniesť druhý tým na lopatky. A na druhej strane máme tu tým, ktorý sa viacej sústredí na tú taktickú hru, kde to vlastne celý riadi Fallen, a ktorého sme včera videli zahrať neuveriteľné situáčky proti Navi. Napríklad 1v3, ktoré uhral, keď si sám prešiel cez long, to bolo neuveriteľné. Nozumy, ktoré tam dal, fázumy, flickshoty a podobné. To sa často nevidí a toto bude v finále podľa mňa až na 5 map, kde ja dúfam, že vyhraje Luminosity. Řekni nám trošku, co to je být jako v pozici trenéra. V Čechách se to zatím ještě moc jako nenosí, pomalu to začíná, takže tady, když třeba vidíš trenéry na pódium a tak dále, je to pro tebe inspirace a co vlastně jako děláš jako coach Esuby? Tak prvý coach myslím bol u Neofightov, potom sa tam dostal Ketubor, ktorý už je teraz asi dlhšie, myslím nejakých pár mesiacov, 4-5 mesiacov možno tam je. Ja som tu v podstate druhý taký fakt, že aktívny coach a najväčšia inšpirácia od coacha je určite Zeus, ktorého som včera hľadal na pódium, ale nevedel som ho nájsť, ktorý bol fakt pre mňa jediný, s ktorým by som ja osobne chcel fotku, pretože ten coach, ktorého robí on, to je úplne iný štýl, ako má hocikto iný. Fnatic majú coacha, Virtus Pro má coacha, Navi má coacha, ale jednoducho to, čo robia Luminosity s coachom, to je niečo úplne iné. A je to naozaj niečo, čo si získalo sympatie ľudí. Ľudí to baví sledovať coacha, ktorý tam stojí za nimi s papiermi a vrieska po nich, že hecuje ich. Potom Fallen tiež dával rozhovory, že si s ním strašne dobre rozumejú, že naozaj bez neho by určite neboli tam, kde sú. Toto je pre mňa coach, ktorý by mal byť a ktorý je naozaj predtým naozaj platný teda. A čo robím ja, tak to je tak ťažšie povedať, pretože ešte stále som s chlapcami krátko, ešte nemám nejak presne určenú definíciu, zatiaľ ich v podstate dá sa povedať spoznávam, čiže uvidíme časom, čo to bude. Teraz som ešte na pozícii, že viacej sa sústredím na tie taktické veci. Dolíváš borovičku, ne? Občas, no to sa ešte uvidí na lanke, ak to bude, ale to už je tiež v pláne. Ale zatiaľ som sústredený na také taktické veci, že doľaďujem taktiky, doľaďujem smogy, čo by mohlo byť lepšie, čo by mohlo byť horšie, ako sa pohybovať a postupom času predpokladám, že ja ako na niektorých zápasoch som si skúsil už aj kolovať a dosť to vychádzalo, takže postupom času sa možno ja dostanem aj k tomu in-game lídrovi. Super, tak já ti děkuju za info a těším se, že uvidíme skvělý finále. Ďakujem aj ja.